Veda prichádza s prekvapivou novinkou. Možno existuje úplne nový spôsob, ako predchádzať rakovine. Nie ničiť bunky, ale pomáhať tým zdravým. Doteraz sme si rakovinu predstavovali ako osamelého nepriateľa. Mutáciu v jednej bunke, ktorá sa zblázni, začne sa nekontrolovane deliť a napokon vytvorí nádor. Ale vedci zistili niečo, čo túto predstavu úplne mení. Ukazuje sa, že mutácie, ktoré môžu viesť k rakovine, sú v našom tele úplne bežné. Asi štvrtina všetkých buniek pokožky ich má. U ľudí v strednom veku dokonca viac ako polovica buniek pažeráka a 10% žalúdočnej výstelky nesie tzv. Rakovinové mutácie. Ale pozor, tieto bunky sa väčšinou nikdy nezmenia na rakovinu. Prečo? Lebo ich držia na úzde zdravé bunky okolo nich. A práve to je prelomové zistenie. Zdravé bunky dokážu tie zlé doslova vytlačiť z hry. Vedci z britského Wellcome Sanger Institute zistili, že niektoré zdravé bunky s dobrými mutáciami dokážu získať prevahu nad tými, ktoré by mohli spôsobiť nádory. A tu prichádza nápad, ktorý znie ako z budúcnosti. Čo ak by sme namiesto zabíjania buniek pomáhali tým zdravým, aby ich bolo viac? A ešte jeden dôležitý posun. Mnohé karcinogény, ktoré poznáme, od smogu po chemikálie v kozmetike, vôbec nespôsobujú mutácie. Namiesto toho vyvolávajú chronický zápal. A zápal je ako zranenie, ktoré sa nikdy nezahojí. Vytvára prostredie, v ktorom sa rakovinové bunky môžu rozrásť. Preto dnes vedci skúmajú lieky, ktoré by neútočili na rakovinu priamo, ale tlmili zápal a chránili zdravé bunky. Možno tak stojíme na prahu novej éry. Rakovinu nebudeme len liečiť, ale zastavíme ju ešte skôr, ako vznikne.